Máš nejaký zlozvyk? Odkašľávanie. To je, myslím si, že taký blbý zlozvyk pre speváka, pretože spevák by si nemal odkašľávať. Takže to. Si fanúšička klasickej slovenskej kuchyne? Ako čo? Niečo ma, samozrejme ma baví, niečo mi chýba, keď nie som doma. Aj si to varím niekedy, a teda varím to aj svojim deťom, ale mám radšej také ľahšie jedla. Ale samozrejme haluškami nepohrňam. A prichádzaš všade skôr, alebo vždy meškáš? Kedy si som viac meškala, ale odkedy mám deti, tak som si uvedomila, že čas je naozaj to najdrahšie asi, čo mám. Takže som si začala viac vážiť aj času druhých ľudí. Ešte posledná otázka. Opíš nám nejak tvoju predstavu relaxu. Predstava relaxu je, keď si ponoríš uši pod vodu. To je predstava relaxu. Keď úplne ťa zahalí ticho a konečne tým, že vlastne ja som stále s hudbou, stále niečo počúvam, tak pre mňa naozaj to ticho by sa mohlo kľudne predávať. Máš nejaký zlozvyk?